Dneska si zahrajeme Roblox, bicyklový parkour, už druhý diel. Ideme na to. Minule sme skončili tu, čo som hovoril, že to si dáme do druhého dielu. A ten druhý diel máme práve tu, na ktorý sa práve pozerať. No nič, ideme na to. A ja už tu teraz skáčem. Zatiaľ je to docela jednoduché, by som mohol povedať. Hop. Aha, to je fakt easy. Vidím kopček a jej, tam bola gula, ja som ju videl. A vy, čo ste videli minulý diel, viete, že tie gule asi moc nemám rád. Skončili sme na 50, niečo už mám 61. A ja dám dneska 100. Ja si fakt verím, že dám 100. Možno s takýmto tempom ne, ale keby som trošku zrýchlil, napríklad hop, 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 som rýchlejší, už som rozohriatý, teraz toto len prekročím, nice. To preskáčem, takto, tam to bolo rýchlejšie, skúsim na toto výjsť. Skoro, ale nedá sa to. Tam aj tak asi nič nebude, také zaujímavé. Idem ďalej a tu už tá dosť ťažšia časť. Hop, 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 poď. Nice, ne. Dosť čas som sa chytil. Ale dobre, teraz už mi to ide, som naspídovanejší. Tak som sa tam zachytil. Hop, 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 sa nabehnem. A išlo to? Podľa mňa to, ani som sa toľko nenabehol, takže to bolo asi zbytočne. Preskáčem jednoducho s tým bicyklom. Renk. Hop. Nice. Aha, dobre. Idem. Fú. Nice. Jak tu prejdem, jak? To je fakt jednoduché. Dobre, tak čo? To je jedno, tu som sa iba spawnul v svete. Nice. Teraz nejaký goofy sound effect. Hop! OK. Idem ďalej. To takú tiež nemám rád z minulého videa, pokiaľ ste ho fakt videli. Tak ono je to strašné. A tie gule, no to ani není zase tak ťažko proti týmto točiacim sa veciam. A nemyslím týmto, tie sú ešte jednoduché, že takto iba hotovo. Zatiaľ máme 12 minút. 12 minút, no. A zase jak aj minulé kompletne bez strihu to skúsim dať do cieľa a yes, 79. Už mám, tu hore je taký meter, tie čo si vedí štatistiku. Tak tu je taký meter, na ktorý sa môžete pozerať a tam bude písané, že na aký som stage. No nič, ideme na video. Odstopovávam. Ideme teda ďalej. To nemyslím, že vážne, to ide tak strašne ťažko. Poď, ideme zase. Ne, ja som to milím. No nič teda. Hop. To nemyslím, že vážne. Ideme s tým za Roblox, jasne. Tu som nedal do tejto minihry teraz kód. By som
som si dal môj kód. To fungovalo. Ale ja ešte som si nedal. Minulé som si dal. Ale dneska ešte ne. O, yes. O, yes! Mám to! 80. To nemyslím. Ja som spadol zo sveta. Ne. Som zvedavý, jak by tá motorka bola, keď by mi padla. Ja budem každé točenie spino ako natáčať. Poď. Nice. Toto je easy, tu môžete nabúrať do steny. Drž! A nič sa vám nestane, ako v pohode idete ďalej. Drž! Takže tak. To dám. Sound effect. Oh, ne! Toho som sa bál, veľmi bál. Yes! Čo vyskakuješ? Som sa bál, že to nedám. Ešte v toto diel. Nebo ešte ďalší diel z prvej kapitoly, alebo takto. Ale dobre, dalo som to. Zase tu máme jednu z tých ťažších vecí, by som povedal. Ale ne, ja som mister v parkouru, ja to dám na druhý pokus. Hop. A je to. Nice, mister parkourist. To skočím. Mysleli ste si, že ma to nachytáte? Ne, ja som... Teraz som to hovoril, že do toho nespadnem. Ja som spadol. Ale nechcem rúžový bicykel, to som na schvál skočil. Vážne. Ideme ďalej. Kamo, to je nekonečné, ne? To je bugnuté. Hej, fakt? Je to bugnuté. No nič, tu som ale musel dať strik, lebo to bolo bugnuté. Tak dúfam, že vám to nevadí. Takže ja som potom ešte tu skákal. Zistil som, že to je bugnuté a no tak trošku sa mi zrušilo nahrávanie. Ale potom som si to všimol a zase som to pustil. No nič, ideme ďalej pokračovať vo videu. No, sa mi vypla kamera. Ne, aj zvuk. To nemyslíš vážne? No, ja som ináč toto celé prešiel, ale... No prešiel, ja som sa musel portnúť. Tu mám jedno za free teraz. A... Ono to bolo vážne bugnuté. Tak by ste nevideli to hackovacie menu. A pomohol mi s tým ešte môj kamarát, ktorý mi dal jedno toto za free, alebo dve teda. Ale ja som sa to prvé snažil hacknúť, ale má to anti-cheat veľký, silný. Aj tak by to hacknúť asi neišlo, lebo to by sa prvé musel Roblox. A potom ja hacknúť, no. A zamyslím to aj tomu autorovi teda. A on že je tak v pohode, keď to je zabugované, hlavne to nejak opravte, prosím. Tak ja som mu povedal, áno, upravím. Zistil som, že ono to vlastne nejde. No. Takže musíte použiť toto buď za free, čo vám dá kamarát, alebo si to normálne kúpiť za Robuxy. Alebo sa to ešte dá tu, v tomto spine. Tam zadáte moje tajné heslo, ktoré skoro nikto nevie, len ja. A Andrejka taký, s ktorými natáčam Mikuš napríklad. Iný je tu. Teda...
teda, ja si to tam dám a mám to hneď zadarmo. Ale ináč aj vy to môžete mať zadarmo, keď počkáte pár hodín. Ináč je to takto za Robuxy. Keď ja si nezadám, keď si nezadáte to špeciálne heslo. Alebo ešte pár hodín počkať a hotovo. Malo by to byť. Keď to budete viac ako minútu alebo 2 hrať, tak vám to dá zadarmo. Mimochodom už to hrám 19-20 minút. Jednu túto hru. 10 minút točím. To myslíš vážne, ne? A mám 93, za chvíľu to bude... Ja už vidím koniec! Dáme koniec, to je koniec. Yes. Prečo by to musí toto vyskakovať? Môžete si nejak dať preč, alebo nemôžete si to sem ani dávať. Napíjam sa čajku. A idem ďalej. Bang! Ale to ide. Nice. Hop. Ten koniec, ten úplne nádherný, možno kvôli tomu, že to hrám na 6. krát, ináč sa mi furt vypínala kamera. No. A ináč toto je pravda, že sa mi furt vypínala kamera. Je to pravda proste. No. Pokračujeme po videjku. Zas som spadol. Zas. To je ťažké. Pomôcť. Yes! Yes! Nice! Ja som v cieli.